Takže priatelia, ja vás zdravím a zároveň vítam pri novom videu, v ktorom si spolu preberieme a nejak sa pozrieme bližšie na fotopasu Oxe Tarantula. Je to vlastne Wi-Fi Tarantula, ktorá nám disponuje s dvoma objektívmi. Jeden objektív je denný a jeden je nočný. Denný objektív fotí v kvalite 48 megapixelovom rozlíšení, čo je super na nejaké čítanie zvery. Keď už táto fotopasca má PIR senzor do 20 metrov, to znamená, keď nejakých 15-20 metrov od fotopasce prechádza jeleň alebo srnec, tak krásne ho viete prečítať párože vďaka tejto fotopasy. A potom cez deň sú 4K videá, čo je veľmi tiež kvalitné video. A cez noc natáča v kvalite Full HD 1080p a fotky 13 megapixelov. Takže dve objektívy nám zaručujú fakt kvalitné fotky cez deň a cez noc. A samozrejme, fotopasca je vybavená IP International Protection 66, čo znamená vlastne, že je úplne vodeodolná, je odolná voči prachu, vode a snehu zo všetkých strán. To znamená, prach, voda a sneh sa do fotopasce nedostanú. Je odolná, robustná fotopasca, takže je pripravená na extrémne podmienky. Takže ako si fotopascu už otvoríme, tak na nás vykúkne táto SD karta hneď z balenia, ktorá je súčasťou balenia. Potom samozrejme manuál, ktorý je celý v češtine, čo je veľké plus. A samozrejme fotopasca. Fotopasca je tiež celá v češtine, takže nastavovanie je jednoduchšie aj pre ľudí, ktorí sa do fotopasce až tak nevyznajú. Fotopascu si nastavíme najprv, ako si ju otvoríte, tak manuálne. Manuálne si ponastavujete všetky funkcie a všetko, čo sa dá nastaviť. A potom si takto vyzerá fotopasca. Takže tu máme tie objektívy, jeden denný, jeden nočný, ktoré sa navzájom prepínajú. Potom tieto bočné PIR senzory, ktoré snímajú 30 stupňov, keď zver sa hýbe alebo keď zver ide, tak 30 stupňov, tento centrálny sníma 60 stupňov. Dokopy táto fotopasca má až 120 uhol snímania, 120 stupňový uhol. Takže tak otvoríme si fotopascu. Tak samozrejme, ako si otvoríme fotopascu, na tejto strane máme port na baterky. Port na baterky je prikrytý krytom, na ktorom vlastne máte QR kód, cez ktorý sa pripojíte na aplikáciu, keďže táto fotopasca disponuje pripojením na Wi-Fi. Je táto fotopasca, keď ju napríklad máte v boxe, máme tu tento box ochrany, čo je vlastne super vec, keďže si fotopascu môžete vložiť do ochranného boxu. A už aj mne sa stalo, že mi medveď rozhriezol fotopascu, tak keď máte tento box, tak sa vám to nemôže stať, lebo medveď sa k nej vlastne nedostane. Takže fotopascu máte takto upnutú v boxe, umiestnenú na strome pomocou tohto lánka. A veľké plus tejto fotopasci je to príslušenstvo, ktoré si môžete dokúpiť k tejto fotopasci. Fakt široká škála, keďže vlastne k samotnej fotopasci si môžete dokúpiť tento ochranný box, ako som vám už ukazoval. Potom to lanko, ktoré prevlečiete tadeto poza fotopascu. Takže ochranné lanko. Akumulátor, ktorý je vlastne na napájanie, je to veľký pomocník, či už v zime, alebo celkovo počas roka vám fotopasca vydrží oveľa dlhšie, keď má v sebe 8 Ačkových batériek a plus tento akumulátor. Potom tu je solárny panel, ktorý vlastne tiež si môžete napojiť na fotopascu a fotopasca vám funguje na solárny panel, takže je to vážne široká škála príslušenstva k fotopasci. Potom, čo máme
vlastne ešte v krabičke k fotopasci máte samozrejme popruh na strom, kábel na napájanie fotopasci C-čkový a potom to je tento statív. Je to tiež dobrá vec, tento statív, lebo vlastne prostredníctvom tohto statívu si vlastne dáte fotopascu na strom, bez toho, aby ste ju tam museli nejak upínať alebo dávať cez ten popruh, tak prostredníctvom tohto statívu vlastne si ju nastavíte ako potrebujete. Takže tento statív je tiež veľmi, veľmi dobrá vec. Takže tak, a my si ideme otvoriť fotopascu. Ako si fotopascu otvoríte, baterky už máte dané. Fotopasca má tento displej v 2,4 uhlopriečkou, čo je veľmi dobré, keď si napríklad fotopascu chcete vybrať z boxu a pozrieť, nemáte napríklad pri sebe smartfón, tak si ju pozriete manuálne a cez tento displej vám vlastne umožňuje vidieť fakt kvalitné fotky a videá a viete si pozrieť, čo ste mali na fotopasci aj cez ten displej, aby ste nemuseli riešiť nejaké prepájanie alebo vyberať z nej SD kartu. Takže ako si fotopascu dáme do stredného režimu, je tam vlastne režim off, on a setup, vlastne vypnúť, zapnúť a nastavenie. Hneď od vás pýta SD kartu, ktorú ste dostali v balení. Takže ju zasunieme do spodnej časti fotopasce a fotopasca sa nám pekne zapne, pustí nás dovnútra a už sme vo vnútri fotopasce. Takže tak. A cez menu ideme režim foto, video, všetko si nastavujete ako chcete podľa seba. Interval PIR, to znamená interval, aby, ja si dám stále najmenší, aby stále zachytilo pohyb pred fotopascou. Citlivosť PIR. Stále ja zásadne používam strednú citlivosť. Máte na výber malá, stredná a veľká citlivosť. Alebo nízka, stredná a vysoká. Čo to vlastne znamená? Vysoká citlivosť sa používa väčšinou v zime alebo na nejakých otvorených priestranstvách, kde vlastne nemáte v okolí nejakú mladinu alebo veľa konárikov a nejakých listov a trávu, lebo potom vlastne keď dáte vysokú citlivosť, stále vám to bude zachytávať pred fotopascou nejaký pohyb, nebude tam ani zver a bude vám stále fotiť. Takže ja stále používam taká stredná cesta. Nastavujete si režim foto video, potom nočná kvalita fotiek a videí, denná kvalita fotiek a videí, čo je vlastne také zvláštne, lebo nikdy som sa s tým nestretol až tu v tejto fotopasci. Takže jazyk, táto fotopasca je prednastavená v češtine, to znamená, že čeština táto fotopasca má vlastne celé menu v češtine, čo je super vec. Takisto ako manuál a vlastne táto fotopasca, aby som spomenul Wi-Fi pripojenie, čo je veľmi dôležité. Všetko si nastavíte manuálne vo fotopasci a potom, keď si prijete skontrolovať fotopascu, tak si ju pomocou svojho smartfónu si stiahnete aplikáciu do vášho telefónu a si pozriete zábery a môžete si stiahnuť priamo do telefónu. Takže to je tiež veľké plus tejto fotopasci. A samozrejme, keď ju máte už v tom ochrannom boxe a máte ju upnutú na strome, aby ste z ňou nemuseli ju demontovať, tak prostredníctvom aplikácie si viete prenastaviť ešte nejaké veci v nej, nejaká kvalita videa a tak ďalej, takže táto fotopasca fakt disponuje veľa možnosťami, ktoré vlastne môžeme s ňou robiť a svojou robustnosťou ma zaujala určite tie dve objektívy, to je neskutočná vec, takže to som na to zvedavý, ako to bude fungovať v praxi. Takže my už sa ideme presunúť do lesa a uvidíme, ako to pôjde. Takže prajem vám ešte pekný deň a vidíme sa v lese. Takže ja vás už pozdravujem z miesta, kde sme umiestnili fotopascu. Tak fotopasca je už umiestnená. Ochranný box samozrejme, kladka a lanko. Takže tarantula už je v teréne. A teraz už nám nič iné neostáva, iba čakať na nejaké zábery. Tak zatiaľ, čaute.